Dámy a páni, srdečne vás pozývam na online koncert, ktorý vznikol pri príležitosti storočnice Slovenského národného divadla. Zaznie vtipné a milé dielo Kuchynská revy od Bohuslava Martinu, kde sa spolu so mnou predstavia vynikajúci umelci z orchestra Slovenskej filharmónie pod vedením dirigenta Kenna Vassima Ubukatu a tiež skladby Heitora Villa Lobosa a Ernsta Rotersa. Tak nech sa páči, sledujte nás 23. marca o 19. na stránke stream.filharmonia.sk.